Trestné oznámenie na košický dopravný podnik zmietol okresný prokurátor zo stola. K podvodom pri nákupe softvéru a nafty podľa neho nedošlo. Oznámenie podal primátor Jaroslav Polaček. Riaditeľ mestskej firmy hovorí o vybavovaní si osobných sporov. Kšefty, krádeže aj šafárenie. Tak popisoval košický primátor Jaroslav Polaček údajné machinácie v dopravnom podniku. Tvrdil, že mestská firma pochybila napríklad pri verejnom obstarávaní nafty. Vyhlásila ho neskoro a vraj zvýhodnila konkrétnu firmu. Nekonáme v zmysle zákona tak, ako by sme mali. Nevyhlasujeme súťaže tak, ako nám zákon káže. Primátor preto podal trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Dopravný podnik sa bránil, že ide o účelové obvinenia. Polícia trestné stíhanie zastavila. Urobila tak na pokyn okresného prokurátora. Košiciam podľa neho žiadna škoda nevznikla. Dopravný podnik počas verejného obstarávania vyrokoval ceny za služby, ktoré boli pre mesto priaznivé. Košická radnica proti rozhodnutiu podala sťažnosť. Zaoberať sa ňou bude krajský prokurátor. Nebolo chybou, že pán primátor vlani zvolal tlačovú konferenciu, na ktorej očiernil dopravný podnik a zatiaľ sa tie jeho tvrdenia nepotvrdili? Nepotvrdili sa, takisto sa ani nevyvrátili. Procesy ešte prebiehajú, teda nemyslím si, že to bolo predčasné. Zverejňovanie podávania trestných oznámení by nemalo byť nejakou politickou hrou, pretože takto dochádza k zvyšovaniu frustrácie a nedôvery zo strany obyvateľov mesta. Dopravnému podniku šéfuje Vladimír Padišák. Primátor si ho do funkcie vybral sám. S priateľov sa však stali rivali. Čo sa medzi nimi stalo, nie je známe. Spor vlani v lete vyvrcholil. Kým bol riaditeľ na dovolenke, primátor mu prehľadával kanceláriu. Čo Jaroslav Polaček hľadal, dodnes uspokojivo nevysvetlil. Ja som navštívil políciu v tejto veci. Tento prípad má na stole okresný prokurátor Anton Gbúr, RTVS.